Jazyk ako zbraň a ako štít, manipulácia versus pravda. Jazyk nikdy nebol neutrálny. Od chvíle, keď človek pomenoval svet slovami, jazyk sa stal nástrojom moci. Otázka nikdy nestála, že či sa použije jazyk. Otázka vždy znela: na čo a proti komu? Jazyk je ako zbraň, keď slová útočia namiesto mečov. Zbraňou nie je nadávka. Zbraňou je posunutie významu. Povedzme si, ako funguje jazyková manipulácia a premenovanie reality. Napríklad slovo vojna sa zmenilo na humanitárnu operáciu. Sme svedkami vyprázdňovania slov sloboda, tolerancia a demokracia bez obsahu, zámien príčiny a následku a emocionálnych skratiek v slovách ako strach, vina a hanba. Človek už nemyslí, len reaguje. Kto ovláda slová, ovláda rámec. A kto ovláda rámec, ovláda rozhodnutia. Je tlak na jazyk, aby prestal pomenúvať pravdu. Západná moderná manipulácia nestojí na lži, ale na rozostrení významov a vytváraní tzv. Bezpečných slov, ako spomenutá zámena slova vojna za humanitárnu operáciu a zákaze pomenovania vecí priamo. Napríklad muž a žena sa stalo iba rodovým spektrom. Národ sa stal zastaraným konštruktom. Zodpovednosť je vnímaná ako tlak a hranica sa rovná nenávisti. Realita nezmizla, len stratila mená. A čo nemá meno, nedá sa brániť. Jazyk je ako štít, keď slovo chráni pravdu. V tradičných kultúrach vrátane našej slovanskej jazyk slúžil opačne. Pomenovať veci pravdivo, chrániť zmysel skúsenosti a uchovať pamäť rodu. Slovo malo váhu, dôsledok a zodpovednosť. Keď si vyslovil alebo vyslovila slovo, stál alebo stála si za ním. To je jazyk ako štít. Pravdivý jazyk je jednoduchý a preto nebezpečný. Manipulatívny jazyk je dlhý, zahmlievajúci, plný cudzích termínov a emocionálne nabitý. Pravdivý jazyk je jednoduchý, konkrétny, pomenúva príčinu aj následok a zrozumiteľný aj dieťaťu. Preto sa pravda dnes označuje za necitlivú, extrémnu alebo nebezpečnú. Nie preto, že by ubližovala, ale preto, že ruší ilúzie. Slovanské jazyky majú silný obranný inštinkt pravdy a ešte jednu silnú vlastnosť, a to ťažko sa v nich klame dlhodobo. Povedzme si prečo. V slovanských jazykoch je význam slov prepojený s obrazom. Lož sa rýchlo rozpadá v kontexte a nezmysel znie cudzo. Slovan cíti, keď niečo nesedí, ešte skôr, než to vie vysvetliť. To je dôvod, prečo boli slovanské národy ťažko manipulovateľné ideologicky, ale zraniteľné silou a nátlakom. Povedzme si rozdiel medzi manipuláciou a presviedčaním. Manipulácia skrýva informácie, pracuje so strachom, núti k reakcii a rozbíja identitu. Na rozdiel od manipulácie, pravda odhaľuje súvislosti, pracuje s pochopením, umožňuje rozhodnutie a posilňuje zodpovednosť. Preto manipulácia potrebuje zmetených ľudí a pravda potrebuje slobodných ľudí. Jazyk je našou osobnou zodpovednosťou. Každý človek denne opakuje cudzie slová, šíri rámce, ktoré si neoveril a buď posilňuje lož, alebo pravdu. Preto základná otázka Slavianskej akadémie neznie: čo si myslíš, ale čí jazyk používaš? Slovo môže človeka zlomiť alebo ho postaviť na nohy. Jazyk môže byť zbraňou moci alebo štítom pravdy. Rozdiely nespôsobuje slovník. Rozdiel robí vedomie a zodpovednosť hovoriaceho. Ak sa vám toto video páčilo a prinieslo vám hodnotu, budeme radi za každý like. Nezabudnite sa prihlásiť na odber. Klikni na subscribe, aby vám neušli ďalšie videá zo Slavianskej akadémie. Ak vás toto video oslovilo, zdieľajte ho s priateľmi alebo s niekým, komu môže pomôcť. Vaša podpora nám pomáha rásť a šíriť tieto myšlienky ďalej.
Ďakujeme, že ste súčasťou komunity.